Je tu ďalší diel série Hlavolami z Yeti. Momentálne riešim číselné hlavolamy. Čo bude na miesto otáznika? 3 plus 4 plus 5 plus 4 plus 5 plus 4 plus 5, takže 16. Otáznik máme tu. Ako dostanem 13? 4 a 5 je 9 a 7 je 16. Minus 3. Sčítať horné, odčítať spodné. Súčet spodných. 10, 16, 16 minus 5 je 11. 3 plus 7 je 10 plus 2, 4 plus 9 je 13 plus 2, 6 a niečo, aby ešte plus 2, takže má to byť do 9, čiže 3, 6 plus 3 je 9. Dobre. Krát 2 plus 7. 32 krát 2 plus 7. Vyzerá to byť tak. 297 krát 2 je 594 plus 7 je 601. 3, 4. 3 plus 4 je 7. Minus 3 je 4. 4 plus 5 je 9. Minus 3. Sčítať a odčítať 3. Toto dokopy je 58, 37, 88, 95, minus 3 je 92. Plus 2, plus 3, ideme v poriadkoch. Plus 4, plus 5, plus 6, plus 7, plus 8, plus 9, 47. Dobre. Čo tu? 3, 4, 5. 9, 3. To z toho mi štvorka nevyjde. Vynásobiť, ale to mi nevyjde. 9, 12. Že by priemer. 15, 21. Nie priemer. Áno, priemer. 27 deleno 3 je 9. Otáznik 16, 3, 4, 1. Čo s tými číslami? Sčítať a vynásobiť tým, čo na vrchu. 9 krát 6. 7 krát 3 je 21. Tu. 7, 9, 14. Sčítať horné, odčítať 2. Dostanem spodné 5. Takže aby som dostal spodné, musím dostať 7, takže jednotka. Dobre. Teraz čo tu máme? Tu ich je nejako veľa. Ale tu bude nejako spolu súvisieť. 12. 7, 7. 6, 4. 12, 1, 3, 5, na ktorý sa zamerám, 7, 5, 6, 1, 6, 1 plus 6 je 7, 3 plus 4 je 7. 2 plus 4 je 6, 5 plus 1 je 6. Takže jednotka. Áno.